Wow. Mám tu takého pekného kamoša. Ja. Nie. Ja nikde nejdem. Poď, lebo ja to neviem dvihnúť. Som v trenkách. No a čo? Ve ako čo? Vagína. Ako vyši. Wow. Wow. Balóny. Ježiš. Predstavujeme ti Collagen 16 SPF 50 krém a Collagen 16 sérum od Vichy Laboratories. Nové prasiatko. Nie. Toto musíme rozbiť. Ja ho nechcem rozbíjať. Také je pekné. Ale pozrite sa, toto sa dá asi vybrať spodok. Správame to tak šetrne, že si ho potom zrecyklujem a budem si do neho šporiť peniažky. Dobre? Ale kladivo máš k nemu. Oh no. Nie. Cením. Vichy logo. Nechcem ho rozbiť. Ja som dneska svoje prasiatko rozbila, lebo ideme zajtra do Ameriky, tak sme chceli mať nejaký navyše budget. Poď mi pomôcť. S čím? Prečo si odišiel? Bol som odnes balóny mačkal, nech sa hrajú. A čo mám? Toto mi pomôž otvoriť. Už mám. Ale tu máš nejaké darunky. Hej, no však tam by mali byť tie krémy. Takže to si ho mala rozbiť a si Ja ho vybrať. nebudem rozbíjať. Chudiatko, to môže ešte poslúžiť. Na nasledujúce roky si do neho budeme šporiť peniaze. Žiadne také rozbíjanie, prepačte. Máme tu novinky. Je výborné toto sérum. A k tomu máme aj krémik. Ďakujeme krásne. A máme aj prasiatko, budeme si šetriť peniažky do ňoho. Strašne sa teším, ďakujem za takýto nádherný PR balíček. A robíte to skvele. Pa, pa.